že pripravili sme pre cyklistov dneska raňajky v rámci kampane do práce na bicykli a do školy na bicykli a takouto zaujímavou formou ich chceme v tomto bicyklovaní podporiť. Čiže môžu sa u nás zastaviť, ráno si môžu brať koláčik, nejaký džúsik, vodu, napiť sa. A touto cestou by sme chceli dosiahnuť, teda, aby cyklistika v meste sa dostala trošku viac do popredia, lebo máme v meste veľmi veľa cyklistov, ktorí dochádzajú či už do práce, alebo na nákupy, alebo len tak v rámci mesta sa pohybujú na bicykli. A boli by sme veľmi radi, keby sa začalo trošku, čo sa týka infraštruktúry, robiť aj niečo pre cyklistov v meste. To znamená nejaké cyklotrasy, cyklochodníky, alebo aspoň nejaké značené cyklokoridory, aby ten pohyb na bicykli v meste mohol byť pre nich bezpečnejší. A verím tomu, že práve vďaka takýmto úpravám potom by tých cyklistov bolo ešte viac, čo by zároveň znamenalo menej aut v meste a zdravšie prostredie a niečo pre ekologickejšie. Ste tu od pol šiestej ráno. Koľko cyklistov sa zastavilo? Koľko ľudí chodí na bicykli do práce? No, pôvodne sme čakali, priznám sa, menej cyklistov, než sa nám tu zastavilo. Veľmi nás prekvapila skupinka, asi pred 7 hodinou sa tu stretlo naraz aj 8-9 cyklistov. Takže dokonca si myslíme, že ten počet je ešte vyšší, než sme predpokladali. A preto plánujeme v budúcnosti urobiť aj sčítanie cyklistov aj na takýchto frekventovaných miestach, aby sme mali lepší prehľad. A v podstate my sme tu dneska do tej 8 hodiny, tak verím tomu, že ešte tu prejde zopár cyklistov. Väčšinou sú to ľudia, ktorí idú z práce alebo do práce a privítajú takúto možnosť dať si u nás raňajky. Zvyknutí na to, že cyklisti chodia na bicykloch nakupovať, ja neviem, pre deti do školy a podobne, prípadne aj do práce, ale tak tu naokolo firmičky, na úrad, ale tak vidieť, že sú aj takí, ktorí sa neboja trošku ďalej. Ako ste na tom vy? Tak ja chodím do práce na bicykli do Bratislavy, až do Bratislavy. A je to v rámci podpory tejto kampane, čo prebieha v mesiaci máj do práce na bicykli. A takouto formou sa snažím túto kampaň podporiť. Každý druhý deň do práce do Bratislavy zo Srede na bicykli? Áno, robím na smeny, tak vychádza mi to, že každý druhý deň do Bratislavy presne tak do práce na bicykli. 62 km tam, 62 naspäť. Ako dlho vám trvá cesta do Bratislavy zo Srede? Záleží, ako fúka vietor. Keď je priazný vietor, tak do tých 2 hodín, ale zvyčajne to také 2-2,5 hodiny. A aká trasa? Trasa vedie, vlastne idem po starej ceste po Veľké Uľavy a potom odbočím na také dedinky a ceste dedinky vlastne až do novej dedinky sa volá, tá obec a z tej novej dedinky je spravená cyklotrasa do Bratislavy, cez také pekný lesík, v Bratislave okolo letiska a v Bratislave cez mesto je spravená tiež cyklotrasa pod mosty a v centre mesta sú porobené tiež cyklopruhy, takže snažím sa aj podporiť túto Erika a takúto formu, aby také niečo podobné vzniklo aj v Srede, aby sa tu ľudia cítili bezpečne, aby nemuseli cyklisti chodiť po chodníkoch a tým ohrozovať chodcov, ale aby boli oddelení na ceste od automobilovej dopravy. Hovorili ste o bezpečnosti. Aká je bezpečnosť na cestách pre cyklistov? Akí sú vodiči voči cyklistom? Sú ľudia všelijakí, sú ohľadoplní, sú menej ohľadoplní, sú niektorí arogantní, takže všetko to je len v ľuďoch.